10 z 10 eseterov odporúča túto zubnú kefku. Je to produkt od značky Aeno, konkrétne označenie má DB8 a verzia DB7 je tá istá zubná kefka, akorát bez doplnkov ako zrkadielko a medzizubný čistič. Čiže v balení to vyzerá takto. Každý jeden komponent je takto starostlivo zabalený. V tomto sa nachádza nabíjací USB kábel, ďalej zrkadielko, ktoré má z jednej strany odrazové sklíčko, z druhej takúto lopatku. V ďalšom balíčku je hlavica zubnej kefky, ďalej druhá hlavica, ktorá je vlastne rovnaká, ďalej hlavica medzizubného čističa povlaku, ďalšia hlavica kefky a telo zubnej kefky. V balení tiež dokumentácia pre toho, kto by ju potreboval. Poďme si teda povedať kľúčové vlastnosti a technické parametre. Sonický motor tejto kefky dosahuje 30 000 pohybov za minútu, čo je samozrejme neporovnateľne viac s klasickou mechanickou kefkou. K dispozícii sú 3 režimy čistenia: soft, clean a white. Soft je jemný režim vhodný pre deti alebo aj citlivé zuby. Clean predstavuje optimálny režim na každodenné bežné čistenie a white je intenzívny bieliaci mód pre leštenie skloviny a odstraňovanie škvrn. V kefke je zabudovaný časovač, ktorý kefku automaticky po 2 minútach vypne, aby čistenie trvalo presne tak dlho, ako odporúčajú odborníci. Ale ak ti 2 minúty nebudú stačiť, jednoducho po tom, čo sa vypne, ju znova zapneš. Kefka naviac po 30 sekundách upozorní, že je čas presunúť ju do inej časti úst. Jednou z najväčších výhod tejto kefky je batéria. Tá vydrží podľa výrobcu až 100 dní a z 0 na 100 sa nabije približne za 4 hodiny. Čo znamená, že kefku stačí nabiť 4 krát do roka. O stave batérie informuje indikátor priamo na tele kefky. Na hlavici kefky sú kvalitné štetiny DuPont, čo je značka s dlhoročnou tradíciou v oblasti ústnej hygieny. Tieto štetiny tak ponúkajú optimálnu šetrnosť a jej výkonnosť. Modré vlákna na hlavici časom blednú a keď vyblednú úplne, je to znak, že treba hlavicu vymeniť. Kefka je samozrejme vodeodolná s označením odolnosti IPX7, takže pokojne sa dá zobrať aj do sprchy. Ergonomia kefky je na výbornej úrovni, perfektne sa drží, nešmýka sa. Na jej ovládanie stačí jediné tlačítko. Takže keď si to zhrnieme, je to ďalší výborný pomocník od Aeno, ktorého môžeš mať za veľmi priaznivú cenu. Klikaj na mobilonline.sk, urobíš dobre, ak dáš odber na tento kanál a like na toto video. Čau.